Zonácia Národného parku Muránska planina rezonuje aj v médiách. Proti rozšíreniu bez zásahovej zóny na viac ako 50% plochy sú vlastníci pozemkov a predstavitelia dotknutých samospráv. Tá bezzasahová zóna, čo by bol ten 5. stupeň ochrany, najvyšší stupeň ochrany, kde máte všetko zakázané. Takže my určite proti tomu, nie že budeme bojovať, ale nesúhlasíme s tým zámerom v takom rozsahu, ako navrhuje štátna ochrana prírody. S pôvodným rozšírením A zóny na 18% súhlasili všetci, no potom... Bez toho, aby sa teda takto takoho opýtal, nakreslili sa ďalšie čiary, 50% územia, ktoré je tu 250 rokov obhospodarované. Tu bol kedysi Ludovít Grajmer, významná lesnická osobnosť, ktorý tu zakladal prvé lesné hospodárske plány. My máme programové vyhlásenie vlády, v ktorom stojí presne tento text. V tom texte sa vláda Igora Matoviča zaviazala, parlament ju k tomu zmocnil, aby pozdvihla národné parky tak, aby 50% územia národných parkov bol bezzásahový les. Paradoxom je fakt, že v tunajších lesoch sa hospodári desiatky rokov aj prírode blízkym spôsobom. A preto ani lesníci nevidia dôvod na zmenu. Čo sa týka odštepného závodu Revúca, tak tam by tie dôsledky boli asi najzávažnejšie, kde by dve lesné správy mohli hospodáriť približne na 30-40 hektároch svojho bývalého územia, čo by bolo devastačné pre tie lesné správy, aj pre lesný závod. Na druhej strane Beňuš, kde rovnako lesná správa Závodka by bola postihnutá niekoľkými lesnými obvodmi, čo sa týka A, výhľadovo B zóny, ktorá by potom mala prejsť do toho bez zásahu. Takže určite na štátne lesy by to malo zásadný vplyv na jeho hospodárenie. Pokiaľ my nebudeme aktívne zasahovať do tohto, dojde k absolútnemu rozpadu týchto porastov. Poviem vám príklad. Na Muránskej planine na týchto dvoch správach je 1 600 000 kubíkov zásoby smreka. Ročne vyrúbame aktívnych robačiarov, čiže vyhľadávaním aktívnych robačiarov 20-25 000 kubíkov, s tým, že chytneme do feromónových lapačov 30 miliónov kusov chrobákov. Spočítajte si to, či to vydrží rok, 2, 3 alebo 5. Do 5 rokov dôjde k rozpadu smrečín na Muránskej planine. Ďalší dopad bude na vodu. Hej. Pokiaľ sa toto stane, huminové kyseliny presaknú do spodných vod a tam sú všade pásma hygienickej ochrany vodného zdroja, ktoré napájajú celú Revúcku dolinu. Tieto predpovede znepokojujú miestnych obyvateľov a vyprovokovali aj predsedu parlamentu, ktorý navrhuje prehodnotiť proces zonácie. Veď tu máme úžasný chov koní Norika Muránskeho. Isto o tom všetci dobre viete, nejdem poučovať, ale cez to všetko, keby sme toto prijali, tak Norika by sme museli naučiť lietať, pretože cez Peťku nemôžete ani prechádzať, hnať kone. Musíme si uvedomiť, že v tejto lokalite žijú aj ľudia, žijú aj kone, žijú aj tie lykožrúty, proste všetko. A nemôžeme chrániť jedného pred druhým a jeden druh vyčleniť. Keď vyčleníme úplne ľudí z prírody, tak potom pre koho to chránime? Keď tam nepustíme toho človeka, tak to pred kým chránime, však potom, ako, aby to ostalo pre druhé generácie? Pre ktoré druhé, sa pýtam? Pre tie druhé generácie, ktoré tam nebudú môcť vstúpiť? Tak nie je to trošku hlava 22? Však to chráňme pre ľudí. Takže tých ľudí tam musíme pustiť. Tým ľuďom to musíme ukázať. Ale nesmieme tú prírodu ničiť. Musíme ju chrániť pre tých ľudí, nie proti tým ľuďom. Tento národný park Muránska planina si vyžaduje socioekonomický program obnovy, pretože ľudia, s ktorými som sa stretol, sa sťažovali na odchod mladých ľudí, ktorí tam nemajú prácu, na problémy, ktoré spôsobuje extrémne nízka cena dreva, čiže aj tá tradičná obnova, ktorá tu nabola, je v kríze. Neďaleko v okolí sú pomerne škodlivé výroby. Je tam výzva, ktorú, ako som pochopil, vníma aj pán predseda Národnej rady, výzva pomôcť tomuto regiónu a umožniť vytvorenie národného parku, s ktorým budú ľudia žiť, vedľa ktorého budú žiť a tak, aby boli spokojnejší než doteraz. My, Tisovčania, Muránčania a ostatní na Hore Hroní, po Hronskej polhore, s tým lesom celý život žijeme
a vnímame ho naozaj ako súčasť svojho života, kde človek ide oddychovať a zároveň ten les a tie biotopy a všetko ostatné, čo v tom lese žije, chránime. Lesy na Slovensku sú veľmi blízke tým prírodným lesom a ten ich stav je natoľko dobrý, že aj štátna ochrana prírody je ich rada, že teda má čo chrániť, že má čo do tej A zóny, B zóny, C zóny zaraďovať. Aj keď v tomto prípade je naozaj debata o tom, že či tie smrečiny, ktoré pred tými 100 rokmi tu boli posadené, či dnes, keď rastú na územiach jedľových bučín, či má zmysel uplatňovať v nich bez zásah a aké z toho budú dopady. Bez zásahovosti sa obávajú aj vlastníci lesov na Liptove, ale aj v iných častiach Slovenska. Vy keď spravíte skutočne bez zásah, to ako keby ste zrušili lekára pre človeka. Na to, ktorý blázon chce. Hej. To je presne to isté. Lesník je lekárom lesa až do momentu, kedy sa rozhodne o ekonomickom využití, či už stromu alebo podobne. Ale v priebehu tých 100 rokov, 150 rokov, kedy ten les existuje, ak vy ho neháte na pospas, no tak jedného dňa tie autoregulačné procesy už nestíhajú vyriešiť nerovnováhu, no a vtedy musí nastúpiť človek. Tu sa hospodári dlhodobo prírode blízkym spôsobom, pretože tu je tak plitká pôda, že keby sa tu urobili také veľké holoruby, tak je to protilesnícke. To, čo vytvorí príroda, kalamita, s tým sa musíme vysporiadať. Ale úmyselne tu určite nikto nezakladá veľké holoruby a prírode blízkym spôsobom sa tu 30 rokov hospodári a myslím si, že na okolitej prírode je to krásne vidieť. O čom sa osobne presvedčil aj minister pôdohospodárstva. Tvrdí, že na dohodu medzi ochranármi, lesníkmi, vlastníkmi lesov a samosprávou tu je priestor. V pôvodnom návrhu sa všetci dohodli, že v bezzásahovej zóne bude 18% územia. V novom návrhu ochranári požadujú až 50% plochy. Jednoznačne treba potvrdiť, že tá prvá dohoda bola všeobecne prijatá a je veľkou nádejou, že keď sa dokázali tunajší lesníci, ochranári, obyvatelia, obci a miest dojednať na tomto pomere jednotlivých území, jednotlivých zón, takže určite bude možné hovoriť aj o tom, že výsledná dohoda bude tak povedať na spadnutie. Ale treba otvorene povedať, že tá zmena tých parametrov, ktorú ste spomínali, nebola odsúhlasená so všetkými a preto práve v tomto vidím tú nádej, otvárame túto možnosť, aby sme si to prediskutovali a aby sme našli tie správne proporcie, ktoré naozaj zabezpečia rozsah bez zásahu, ktorý uznávame, že má svoj význam a je potrebné ponúknuť návštevníkom aj samotnej prírode priestor na to, aby tá matka príroda hospodárila sama. Vieme tu nájsť tie časti, a vieme ich aj približne kvantifikovať, ktoré budú určené na veľmi jemný spôsob hospodárenia, aby bolo jasné, tu nikdy nešlo ani nemôže ísť o nejakú ťažbu dreva alebo o nejaké naháňanie ziskov. Naopak, tu bude potrebné zasiahnuť do tej zóny, ktorá nebude bezzásahová, prírode blízkym spôsobom. A ja som veľmi rád, že práve tento národný park bude prvým národným parkom, kde si veľmi realisticky odskúšame to, že iný spôsob hospodárenia ako prírode blízky nebude možný. A to bude na celom tom zvyšnom území. Takže proporcie teraz, ja vám presne nepoviem, nebudú zrejme presne také, ako to bolo v tom opravanom návrhu. Možno sa budeme snažiť hľadať kompromis medzi prvým a druhým návrhom, ale tie hektáre v tejto chvíli by bolo asi netaktické, nevhodné rozprávať o našich predstavách. My sa opäť musíme stretnúť so všetkými zainteresovanými a nájsť tie proporcie, ktoré umožnia prírode aj ľuďom nájsť tú krásu krajiny, zachovať jej hodnoty, poskytnúť primeranú prácu a obživu tu ľuďom a pritiahnuť sem ďalších a ďalších návštevníkov, ale aj trvalých obyvateľov. Všetko však niečo stojí, pripomína minister. Zdroje vidí v podpore živočíšnej a rastlinnej výroby a vo výstavbe drevodomov. Aby sme sem pritiahli mladých ľudí, ktorí sem prídu natrvalo bývať, takže naozaj nebude to len o lavičkách, parčíkoch a chodníkoch, ale bude to aj o vrátení veľmi zaujímavého rozmeru, ktorý priniesie ľuďom prácu aj radosť. A napríklad, aby som spomenul ešte aj takú dôležitú vec, ktorá sa tiež niekedy ťažko dere z úst ľuďom v súvislosti s ochranou prírody a národnými parkami, aby sme tu vybudovali aj primeranú sieť
ciest lesných, ktoré sú potrebné z hľadiska návštevnosti, z hľadiska požiarnej ochrany, ale aj z hľadiska zabezpečenia prírode blízkeho hospodárenia, ktoré bez ciest, aj keď to niekedy môže vypadať dosť tak ako protirečivo, nemôže existovať. Takže teším sa na túto spoluprácu, pretože tento malý, nádherný národný park, verím, že bude dobrým príkladom pre to, ako dosiahnuť dohodu na podobných územiach na celom Slovensku.